Nová elektrická stanica pri obci Mierovo rozšíri kapacitu pre integráciu výrobcov energie z obnoviteľných zdrojov do distribučnej sústavy, ako aj flexibilitu pre pripájanie nových odberateľov. Aj to sme sa dozvedeli počas tlačovej konferencie, na ktorej sa zúčastnili zástupcovia západoslovenskej energetiky, ako aj západoslovenskej distribučnej, samosprávy a realizátorov. Stanica sa buduje v rámci projektu Danube in Grid. Tento projekt spoločného záujmu je výrazne spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie a je určený na prípravu pripojenia nových obnoviteľných zdrojov, ako aj zo zákazníckej strany, keď je dopyt po pripojení tepelných čerpadiel a tiež pre elektromobilitu. Západoslovenská distribučná investuje do výstavby novej elektrickej stanice Mierovo a súvisiacich elektrických vedení vyše 20 miliónov eur s mierou spolufinancovania Európskej únie vo výške 35%. Elektrická stanica Mierovo má aj výrazne zvýšiť spoľahlivosť distribúcie elektrickej energie. Samozrejme, takáto stavba zvýši kapacitu. Kapacitu znamená, že môžeme pripájať ďalšie odbery aj z pohľadu výroby, aj z pohľadu spotreby. De facto hovoríme predovšetkým o zmene charakteru jednotlivých zákazníkov, správania sa jednotlivých zákazníkov. Mnohí prepínajú v odzovkách z oblasti spotreby aj do oblasti výroby. Sú tzv. Aktívni zákazníci. Pripravujeme infraštruktúru na to, aby sa mohla rozvíjať imobilita, výroba tzv. Zelené elektriny a samozrejme počítame s rastom spotreby elektriny ako primárneho média na výrobu tepla, chladu a podobne. Nová elektrická stanica Mierovo bude po uvedení do prevádzky slúžiť ako transformačná stanica pre potreby západoslovenskej distribučnej. Bude vybavená najmodernejšími technológiami, čím sa stane doslova bezobslužnou. V praxi to znamená, že tu nebude žiadna manuálna obsluha, všetko bude riadené na diaľku, plne automatizovaná, dátové prenosy budú zabezpečené cez tzv. Technologické optické vlákna, to znamená, že táto stanica bude úplne nezávislá. Čo znamená, že jej bežná prevádzka bude fungovať bez akéhokoľvek ľudského zásahu a má byť ovládaná z centrálneho dispečingu. Je navrhnutá ako nový typ rozvodne, ktorá sa perspektívne dá aj rozšíriť. Má aj na úrovni veľmi vysokého napätia, to znamená v prípade požiadaviek na nápojenie, dajme tomu väčších výrobní alebo väčšieho zdroja na výrobu elektriny alebo väčšej spotreby, radovo desiatka megawattov a samozrejme aj na úrovni vysokého napätia. Lokalita Mierovo nebola zvolená pre výstavbu tejto elektrickej stanice náhodne. Vďaka svojej polohe medzi dvojicou existujúcich staníc v Podunajských Biskupiciach a Dunajskej Strede je totiž ideálnym miestom na nový napájací bod. Tento investičný zámer a tento projekt vidím hlavne čo sa týka regiónu celého a Žitného ostrova. Hlavný význam má pre ten náš región, aj samozrejme aj pre obec Mierovo, ale je to regionálne, nakoľko sa jedná o posilnenie elektrickej siete medzi Podunajskými Biskupicami a Dunajskou Stredou. Západoslovenská distribučná má v pláne vybudovať aj novú elektrickú stanicu vo Vajnoroch. Tá, ktorá sa v týchto dňoch stavia pri obci Mierovo, má byť dokončená koncom roka 2024. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.